Takže čaute ľudia, moje meno je Milman a ja vás dneska vítam u môjho ďalšieho videa. Dneska to bude po veľmi dlhej dobe znova jedno video, na ktoré som si dal veľmi veľkú prácu. A to bude event. A som tu spoločne so Scott-Vepexom, môžeš pozdraviť. Zdravím do videa po dlhom čase. Ktorý tu je admin a zároveň developer a môj dobrý kamarát, čiže asi takto. A my si na tento server pozveme pár hráčov a môžeme začať. OK, takže som si tu pozval pár hráčov na tento server a myslím, že by sme mohli začať, takže... Takže takto. OK. Takže, ľudia. Vítajte na tomto evente. Dneska to bude event o VIP na tomto serveri. A máme tu 4 rôzne levely. Mám otázku, mám už ísť ten armor standard sadiaľ preč? Jo, už to daj, hej. Alebo deletnem barb event. No to je tiež dobré, hej, to by si mohol. Takže môžete len spektátovať. Takže okej. Okay. Prvý level bude o tom, že sa musia pomocou blokov prestávať na druhú stranu. Dobre, ja ich tu napustím. Startni to. Počkaj, seba by si to prečítali. Môžete ísť. Dostanete bloky. Môžete. Kto sa prvý dostane tu na túto druhú stranu, no tak, to je dobré. Posledný asi... Ja sa nepovedal stávanie omylom. Tak to musíš povoliť. Okej, dobre stávanie mimo. Hej, to, tak, každý svoju cestu. Každý bude stávať svoju cestu. Kto pôjde... po ceste niekoho iného vypadáva. No dobre, teraz. Sledujem ľudí. Dvaja stávajú hneď vedľa seba. Ale nikto to nerobí. OK. Aha. Jaký pety, kde? No tak, čo tento týpek proste bychal po tejto cestičke takto. Zrazu. A chcel stávať ešte. Dobre, takže prvý, posledný, dva, eliminated. Aha, čiže, aj ty je tam, tento je tam. Kik, leguro. Nie, počkaj, ja tu, to pozrám. Počkaj, tento type skočil semka a bežal semka. Aha, no tak dobre, tak mu daj kik. Už dostal. Posledný dvaja budú eliminovaní, guys, takže takto. No tak, typek, on sa vystával do vrchu, čiže on teraz sa nemá ako dostať. Dobre, vyzerá to, že posledný dvaja budú títo, okej. Okay. Čiže... Nie, počkaj, tam je ešte jeden typek, tu. Ale on sa už nemá ako dostať. Jo, to... ešte mankill ide a ešte ten helper. No počkaj, ja ale to... nemá bloky. Dá. Mankill! Vysvetlíš mi, prečo si preskočil svoje cestičky na druhú stať a staváš? Počkaj, čo som to napísal? Hej, počkaj, môže byť toto? Môže byť toto, že typek preskočí senka a potom si... Nie, nemôže, musí svoju cestu postaviť. Kick, man, kill. Nie kick, daj mu toto, jak sa volá. A jo, ja som mal dať game mod. No, neskoro. Kugita ešte ide, počkaj, Kugita bude poslaný zrejme. Obytko spec, Kugita. Lomeno spec? Hej, aj toho druhého, kto bol pred tým, pred Kugitou. To bol keď ten Kiwi bol. Jo, Kiwi bol. Dobre, čiže dvaja odišli od nás, je nám to ľúto, chlapci. Dobre, ďalší level, buď naspäť na spawn. Alebo dobre, môžeš. Ďalší level bude o tom, že sa budete stavať hore. Môžete ísť. Môžete staviať. Ja si tu nadám X a urobím jednu takú vec. Dobre, ja by som im dal úlohu.
Počkaj, ešte nedávaj im bloky. Ja by som im dal úlohu, nejaký matematický príklad. Kto odpovie správne, dostane... dostane plus ďalších 10 blokov. Koľko je 10 plus 10? 20. Kto dal prvý? Aj ty dal prvý 20. 20 daj 80. 80 dal 20. Dobre. Všetkým daj ďalších 5 blokov a ja dám 80 už 10. Kto zabije alebo zhodí jedného hráča, dostane gold apple. Juj, to bude piča. Givnem im 5 blokov, čo ty na to? Hej, dobre, môžem im givnúť 5 blokov. Dobre, môžete ísť na to. Kámo, ten IT sa stáva hore, nech sa to gold apple. On chce vyjsť proste hore. Pepa. Oooo, dobre, takže Pepa, dávam ti gold apple. Aha, ja to nemôžem vyhodiť. Jo, dobre, môžem, dobre. Je matete majiteľ... Aha, dobre, ja to radšej nebudem hovoriť, aby nekúkali na stream. Aj ty. OK, dobre. Všetci odpovedali, dobre. Dobre. Dobre, daj im zase 5 blokov. Aj to by som tak rád podkopal najvyššie. Čo s tebou? Vieš, padá. Nevím. Hej. OK. Vymyslím ti jednu takú... Keď dáš tento obskok, tak ťa nechám tu na, ak nie pôjdeš dáme 10 blokov dole. Môžeš skákať. Dám obskok, som mu tam... Nie, daj mu jedno obskok, aby mal to jednoduchšie. Okay. Lebo vždycky je možné, že to on pokašle. Nie, teleportnil sem. Ale daj ho 10 blokov nižšie. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dobre, tu má. A daj ho tam. Kámo, chudáka, ty ho bol najvyššie. Jeden pokus váš, prepač, chlapče. Kámo, tento týpek má inú logiku. Čum, Romane, jak nie? A to je vlastne toto isté, ako keby si tam mal hore vlastne. Kto si prvý typ... Nie, počkaj, typne sme kými vlastne, typne. Koľko mám rokov, to stane 20 blokov. 15, 14. 12, 13, 13. Ajajaj, 17, hohohoho! Tak toto je zázrak. Ruby Ondra bol najbližší ako prvý. Koľko máš? Mám Ja som písal Nie, počkaj, Skupr napísal, že si... Ale ako prvý, kto je najbližšie? Jak sa volá? To je ten, napísal... Teda Ruby 17, Ondra. Ruby Ondra. Dobre, môžete stavať? Nie! Počkaj! Ty kokos! Skeleton ide do spektatív modu. Hej. Nie, ja som neviem, tak... Tak dobre, tak ja mu dávam zase jabko. Kámo, to čo je za... Kámo, tak toto bol fakt hustý play, tu máš jabko, šéfe. Milvane, pomeňa telefon. Počkaj, nedal som stack, dúfam. Milvane, pasi. OK, daj im všetkým po 50 blokov, aby sa aj oni už vystavali. Dobre, môžete skákať do vody. To dáte, iba sa treba dobre rozbehnúť. Poďte, to dáte. Ej, prvý odlažujec, ej, kámo, tak to dal, nice, pekne. Poď, druhý. Ale počkaj. Ale není full damage. Nevadí, ale i tak... I tak by to každý dal, dobre, môžete pokračovať. Týpek by to nedal, kebyže je full damage, už som ho videl. Dobre, zase do to polkuje. Poďte.
ste tu konkrétne 4, čiže 4 sa budete musieť dostaviť na toto, na build toto úlohu. Hej, lenže jeden sa dostal, všetci majú ešte šutry, kámo, že si dám on, daj clear inventár. Počkaj, ja však to nabí nemal byť región, ja som zakázal v regiónu. Stavať. Daj všetkým clear inventár. Hej, nikto tu na ne bude po 20. Žiadne také šefe. Už to je zakázané, už nemôžu aj tak. Alebo vieš čo, ja im tu nadám takto blok, aby mali to jednoduchšie. Si tam mohol dať rebrík. Aby to mali jednoduchšie. Hej, si... Nice, kámo, Pepa Robic to dal. Nice, poď. Oh, kámo, ja vám to asi fakt uľahčím, lebo vy to asi neviete fakt skákať. A však to je ľahké. Však toto, ale títo štyria to ešte furt robia. No, kúkaj sem, aj ty, poď, ideš, poď, to dáš. Dodáš, pozor, a už na čo vie, už o na čom vie tento človek. Nice, pekne, poďte. Ešte dvaja, poď, nice. O, oh, Ondra. Máš tam, keď na to prídeš, nice, a pozor. Skús to dobre skočiť. Dobre, a ešte posady Ondra, dobre, ja mu túto uľahčím. A tu na, keď prídeš na to, že tam sú tieto checkpointy, tak máš to vyhrané. Jo, a pozor. Je ľudia, kto vyhral, tak nespadol. Pomoc. Dobre, poď, ideš. Nice, dobre, máme to. OK, guys, dobre, takže ste to dali. Toto už dám head, môžete ísť. Portnem ich do tých klecí. Počkaj, ja do tých klecí urobím dieru, aby si mohli vybrať. Hej, dobre. Toto budú preteky. Poviem ti, budem rozdávať kľúče. OK, takže naši maturanti, naši hráči idú. Tak to už sa zapálil, no tak to je fakt výborné. Kámo, tu vždycky majú problémy tí hráči, poďte. Odporúčam medzi to tú lavu ísť jakéby pri tých jakéby muroch. Tak to odporúčam. Dobre, Ruby Ondra prešiel. Aj ty tiež už, Ďalej, kto tu je ešte ďalej? Ešte ďalej, tuto je Pepa Rombic, ktorý chce prejsť pavučiny. A ešte tu Ondrakor. Dobre, všetci na spawn. OK, poďte tu hore. To, moja otázka na vás znie, že či... Auko. Baví vás tento event. Áno. Nie. Rozhodnite sa. Nie, ja potrebujem všetkých štyroch na ten prv. OK. Napíš im, že či dajú vote za server, ak nie, tak ja ich banujem. Dobre, na spawn, chlapci. Každý si vyberte na spawn jednu guju. OK, budete stavať to, čo vám zadám. Máte na to 5 minút. Ale napíš im, že nemôžu nič, tak mi na to dávaj pozor. Počkaj, ja mám spad psát, môžeš za 5 sekúnd. Téma znie... Kto ma postaví čo najlepšie? Prví dvaja. No tak ja sa vám tu budem premiovať, aby ste ma videli. Tu na ma môžeš teraz vidieť. Takže takto. Dobre. Môžeš im dať one, zrušiť im game mode a stavanie. Ešte tu nám niekto píše. Môžete hlasovať okrem tých, ktorí súťažia, hej. Čiže Eti tu nám postavil zrejme naše logo, ktoré tu nadal, že zakaz, čiže na toto sa nemám pozerať, čiže ja to dám takto. Ja by som napríklad namiesto Etiho dal toho typka, ktorý sa snažil postaviť tvoj skin, lebo si postavil nohy a postavil to podľa mňa dobre. To je hezký, no tak dobre, takže OK. Potom tu nám máme ďalšieho, ktorý niečo nám napísal, že mozek. Aha! No tak to je dobre, no. Tak asi mám jeden blokový mozog v Minecraftovej postavičke, ty vole. Tu nám niekto postavil začiatok našej postavičky. Takže môžete hlasovať. A ďalej... Aha, počkej. A ešte tu nám máme posledného finalistu, ktorý je tento. Ktorý nám postavil, dajme tomu, že tvár.
Tu na celú trojku nám nič nenapísal, to vieme. A tu na ešte nejaké stavbičky, neviem. Takže môžete hlasovať, že kto by mohol postúpiť. Postupujú len dvaja. Do finále. IT postupuje do finále, okej. Dohodneme sa takto. A ešte... Že či... Kto ďalší by postupil? Ja by som navrhoval tohto, lebo tento sa pustil do väčšieho projektu. Sice ho nedokončil, ale cení sa jeho snaha. Takže IT a Pepa Bombic postupuje. Dobre, čiže... Tohto môžeme dať... On... Trkor, Ovitko, Spec... A ešte dáme tohto tu na pána, zadného. Ruby Ondra. Ovitko, Spec. Dobre. Posledná úloha bude... Kto najrýchlejšie napíše. Dajte odber Milmanovi a Furious je najlepší server správne a bez chyby, tak vyhral event. Aha, jasné, aj ty to mal skopírované. Ale viem odkontrolovať, dobre, Pepa Bombic vyhráva. Takže ak sa vám video páčilo, určite nezabudnite dať like, odber, sledujte ma aj naďalej. Možno takýchto eventov bude viacej, dúfam, že bez iných komplikácií ako dneska. A ja sa budem tešiť u ďalšieho nového streamu alebo videa. Tak čauko. Čus. Čus.